Ahojte, tento videonávod bude venovaný dvom spoločenským hrám Blbý či blbší. A hustý či hustejší. Tieto dve hry majú veľmi veľa spoločného Obe sú vhodné pre hráčov starších ako 18 rokov. a v oboch prípadoch potrebujete aspoň 30 minút a 4 až 8 hráčov. Teraz vás prevedieme pravidlami týchto hier a povieme si aj, ako tieto dve hry hrať spolu. Vzhľadom k tomu, že hry sa od seba líšia obsahom písaným na ich kartách, avšak nie pravidlami, predstavíme si základné pravidlá pre obe hry súčasne. A ako príklad si zoberieme blbý či blbší. Poďme na pravidlá hry. Na úvod zamiešame všetky karty a položíme ich do stredu stola, čím vytvoríme blbý balíček. Vedľa neho položíme pravidlá hry otvorené červenou stranou nahor. Všimnite si, že na ľavej strane sa nachádza pole pre bielu a na pravej pole pre čiernu kartu. Každému hráčovi rozdáme 6 náhodných kariet a následne každému rozdáme aj jeden čierny a jeden biely žetón. Tie budeme potrebovať na hlasovanie. Najväčší smoliar pri stole je menovaný za ministra blbosti a bude začínajúcim hráčom. Minister zo svojej ruky zvolí jednu kartu a umiestni ju na pole určené pre bielu kartu lícom nahor. Teraz každý z hráčov zvolí jednu zo svojich kariet, o ktorej si myslí, že je rovnako blbá ako tá, ktorú zahral minister. Túto kartu zahrá lícom nadol pred ministra. Keď už všetci hráči zahrali svoju kartu, minister ich zamieša a jednu po druhej nahlas prečíta. Minister si zvolí jednu z kariet, o ktorej si myslí, že je rovnako blbá a položí ju na pole určené pre čiernu kartu. Ostatné karty dáme na odhadzovací balíček. Potom sa minister hráčov opýta, ktorú z možností by ste si vybrali, aby sa vám prihodila? Každý z hráčov si teraz tajne vyberie svoj biely alebo čierny žetón a vloží si ho do ruky. Farba žetónu, ktorý si vybral, udáva, ktorej situácii by hráč dal prednosť. Ako náhle si hráči zvolia žetón, všetci svoje žetóny naraz odhalia a sčítajú sa body. Na sledovanie bodov môžete použiť napríklad karty z odhadzovacej kôpky alebo karty zo spodku doťahovacieho balíčka. Po odhalení žetónov sa hlasy spočítajú a vytvorí sa väčšinová a menšinová skupina podľa počtu žetónov. Za každý hlas v menšinovej skupine dostane minister 1 bod. Pokiaľ všetci hráči hlasovali za rovnakú kartu, menšinová skupina teda neexistuje a minister nedostáva žiadne body. Všetci hráči, ktorí hlasovali za väčšinovú skupinu, získavajú 1 bod. Ak by došlo k remíze, minister získa 1 bod za každého hráča v jednej zo skupín. A na záver, hráč, ktorého kartu si minister zvolil, získava ešte 1 bonusový bod. Na začiatku nového kola si všetci hráči potiahnu novú kartu a funkcia ministra sa posúva na ďalšieho hráča v smere hodinových ručičiek. Hra sa končí, keď sa každý z hráčov stal dvakrát ministrom, alebo jednoducho v bode, keď vás to už prestane baviť. A víťazom sa stáva hráč s najväčším počtom bodov. Predstavili sme si pravidlá samostatných hier a teraz si môžeme ukázať to, ako tieto dve hry skombinovať. Na výber budete mať dva varianty hry a pred hrou sa potrebujete dohodnúť, ktorý z nich si zvolíte. Hru bude začínať hráč, ktorý je najviac nerozhodný. Ten bude menovaný ministrom dilemy. Začneme teda variantom 1. Na hru sa pripravíme tak, že z oboch hier vyberieme všetky karty označené 3 hviezdičkami a vytvoríme 2 balíčky. Blbý, žltý balíček a hustý červený balíček. A ako obvykle každému hráčovi rozdáme jeden biely a jeden čierny žetón. Minister si vezme 3 blbé a 3 husté karty. Zvolí si jednu žltú a jednu červenú kartu a umiestni ich pred seba na stôl lícom nahor, karty nahlas prečíta a opýta sa hráčov. Chceli by ste, aby sa vám prihodila táto situácia? Hráči hlasujú pomocou svojich žetónov, kde čierna znamená nie a biela znamená áno. Hráči hlasujú tajne, rovnako ako v jednotlivých hrách, a body sa prideľujú rovnako ako podľa základných pravidiel. Výnimkou je, že v tejto variante sa neudeľuje bonusový bod. Minister odhodí všetky ostatné karty
a funkcia ministra sa posúva hráčovi po ľavici aktuálneho ministra. Hra sa končí, keď si všetci hráči vymenili funkciu ministra aspoň dvakrát. Variant 2 je mierne odlišný. Rovnako ako v prvom variante si minister potiahne 3 žlté a 3 červené karty. Z potiahnutých kariet ale vytvorí dve kombinácie, pričom do kombinácie musí použiť práve jednu žltú a jednu červenú kartu. Potom, podobne ako v základnej hre, jednu z kombinácií zahrá na biele pole a tú druhú zahrá na čierne pole. Zvyšné dve karty odhodí. Minister potom obidve kombinácie prečíta a opýta sa hráčov, ktorú z možností by ste si vybrali, aby sa vám prihodila. Hráči ako obvykle tajne hlasujú bielym alebo čiernym žetónom za kombináciu kariet, ktorej by dali prednosť. Bodovanie ostáva rovnaké ako v základnej hre, s výnimkou toho, že sa tu neudeľuje bonusový bod. No a koniec hry nastáva štandardne, keď si každý z hráčov vystrieda funkciu ministra aspoň dvakrát. Tak a blížime sa k záveru nášho dnešného videonávodu. Hry Blbý či blbší a Hustý či hustejší nás zabavili na pekných pár chvíľ. Veríme, že zabavia aj vás. Snad sme vám pravidlá hier predstavili dostatočne zrozumiteľne, ak by ste však mali nejaké otázky, neváhajte nám napísať. Radi vám na ne odpovieme. Prajeme vám príjemnú zábavu. A vidíme sa pri ďalšom videonávode. Ahojte. Ahojte.